Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku JavaScript Info a vizualizer na stránke Python Tutor. V dnešnej lekcii sa budeme venovať transformačnej metóde sort. Táto metóda usporiada prvky pola priamo na mieste, to znamená zmení pôvodné pole. Tak ideme usporiadať prvky pola. Prvkami tohto pola sú čísla. To pole už je vlastne usporiadané od najmenšieho čísla po najväčšie. Takže zavolaním metódy sort na toto pole by sa nemalo nič zmeniť. Dáme si to vizualizovať. Máme túto pole a ideme ho triediť. A dostaneme to, čo nechceme. 1, 15, 2. Prečo? Pretože tieto prvky pola sa premenia na reťazce. Triedenie podľa reťazcov je pri tejto metóde sort defaultné. No a pri tom lexikografickom triedení je 15 menšia ako 2, pretože keď si pozrieme ASCII tabulku, jednotka je 49 a dvojka je 50. No a preto, keď triedenie prebieha, kód pre prvý znak pre jednotku je menší ako kód pre dvojku, čo je 50, takže 15 sa dá pre dvojku. No a keď sa porovnáva jednotka a 15, kód pre prvý znak je rovnaký 49, tu nie je nič a 5 má kód 53. Takže lexikografické poradie bude 1, 15, 2. No ale my nechceme lexikografické poradie, my chceme číselné poradie. No a vtedy môžeme použiť vlastnú funkciu porovnávaciu. Musíme ju vytvoriť tak, aby keď porovnáva dva prvky toho pola, vrátila kladné číslo. Nemusí to byť jednotka, kladné číslo to musí byť. Keď sú tie dva prvky rovnaké, aby vrátila nulu, a keď prvý prvok je menší ako druhý, aby vrátila minus jednotku. Tak ideme tú funkciu vytvoriť. Takže vytvárame funkciu porovnaj číselne. Funkcia má dva parametre a a b. Ak argument alebo parameter, keď funkciu definujeme, a a b sa volajú parametre. Keď funkciu voláme, tak vtedy hovoríme o argumentoch. Ak a bude väčšie ako b, tak vrátime jednotku, kladné číslo. Nemusí to byť jednotka. Ak tie dva prvky sa budú rovnať, tak vrátime nulu. A ak prvý prvok bude menší ako druhý, tak vrátime minus jednotku. No a teraz musíme meno tej porovnávacej funkcie vložiť do metódy sort ako jej argument. Dáme si to vizualizovať. No ideme porovnávať číselne pole 1, 2, 15. Nič by sa nemalo zmeniť. Máme vytvorené to pole. Funkcia je pripravená. A začína s porovnávaním čísel 1 a 2. To, ako sa tieto čísla vyberajú, si ukážeme neskôr. No a ide teraz porovnávať čísla 1 a 2. Návratová hodnota nastane až na tomto riadku, pretože jednotka je menšia ako dvojka. Tak
mali by sme dostať návratovú hodnotu minus 1. Máme ju tu. Keď je návratová hodnota minus 1, poradie prvkov sa nemení. Ďalšou dvojicou bude dvojica 2, 15. Opäť dostaneme výsledok až na tomto riadku 4. Návratová hodnota minus 1, opäť sa nič nemení. Pole zostalo tak, ako má byť. Zaujímavejšie to bude vtedy, keď tam dáme čísla, ktoré už nie sú usporiadané podľa veľkosti. Porovnávame opäť prvé dve čísla. Ačko je menšie ako Bčko, takže nič sa meniť nebude a vratová hodnota je minus 1. Ďalšou porovnávanou dvojicou budú hodnoty 22, 15. A tu dostávame výsledok hneď na prvom riadku. 22 je väčšie ako 15, takže návratová hodnota bude 1. A to znamená, že tieto dve prvky by sa mali prehodiť. Ale prekvapujúco sa nám tu objavia dve 22-ky. Dôvodom je, ako ten algoritmus pracuje, že minimalizuje zápisy do toho pola a až výsledné pole bude tak, ako má byť, ale tá 15-ka nie je stratená. Vidíme, že v Bčku je uložená 15-ka. A tento raz dostaneme výsledok opäť až na tom riadku 4. A vrátime tam ešte tú 15-ku. A pole je usporiadané tak, ako treba. Prečo tam boli tie dve 22-ky? Pozrieme si na GitHub kód pre V8, to je motor v Google Chrome. Súbor polia a tam si dáme vyhľadať triedenia podľa vkladania. Táto funkcia spôsobuje to, že tam dočasne objavujú rovnaké prvky a táto funkcia sa používa pri krátkych poliach, keď dĺžka polí je menšia ako 10. Takže si môžeme túto funkciu skopírovať a ideme editovať tento náš kód. Toto môžeme troška usporiadať. Vložíme sem tú funkciu a vidíme, že v kóde tej funkcie sa nachádzajú premenné. No a vďaka ním sa nestratila tá 15-ka v minulom príklade. Máme tu premennú dočasnú temp a element ako prvok. Temp zodpovedá Ačku a element zodpovedá Bčku. Sem dáme menu tej porovnávacej funkcie. V našom príklade to bude táto funkcia. Musíme zmeniť teraz to volanie. Nebudeme volať tú funkciu sort priamo, ale zavoláme si túto funkciu. A má tri argumenty. Prvým argumentom je pole, druhým argumentom je od akého indexu budeme tie prvky porovnávať od 0 a až po index 3, pretože tu máme vonkajší cyklus, ktorý ide po trojku, i bude menšie ako 3, takže im bude nadobúdať hodnoty 0, 1, 2. Môžeme si to dať vizualizovať. Funkcie sú pripravené. Pole je pripravené, ktoré budeme triediť. Zavolali sme tú funkciu. Zatiaľ je tam veľa tých premenných nedefinovaných. Sú tu iba definované tie tri argumenty, ktoré sme volali s hodnotami pole, 0 a 3. Vidíme, že to pole išlo do toho Ačka. To from išla 0 a do to išla tá trojka. Už vieme, že i je 1, pretože na riadku 8 sa nastavuje i na from plus 1, 0 plus 1 je 1. Element, ako sme už povedali, element zodpovedá Bčku. Aj ten už je pripravený, pretože na úvod sa budú porovnávať tieto dva prvky. Prečo tieto dva? To si ukážeme za chvíľu.
A je už je pripravené. A máme pripravené tie prvé dva prvky 1.22. A zavolali sme tu našu funkciu a vidíme, že do Ačka sa dostala jednotka a do Pčka 22. To zodpovedá tomu, čo som hovoril. Takže temp, to je Ačko a element, to je Bčko. No a teraz idem ukázať spôsob toho triedenia vkladaním na rumunskom tanci. Takže máme tu pripravených tanečníkov s číslami na chrbtoch aj na hrudi a to triedenie funguje tak, že si rozdelí to celé pole na dve časti. Prvá časť bude usporiadaná časť a druhá časť neusporiadaná. Na úvod je tam jeden prvok, tak ten samozrejme musí byť usporiadaný. Postupne vždy o jeden prvok tú usporiadanú časť zvyšujeme. Tak chceme, aby sme mali prvky polia usporiadané potadialto. Porovnávame tieto prvé dva prvky, zistíme, že 0 je menšia ako 3, takže tieto dva prvky, títo dvaja tanečníci sa na úvod vymenia. Usporiadaná zóna sa nám zväčšila, chceme ju zväčšiť na 3 prvky. Až potadialto. Najskôr porovnávame koncový prvok tej usporiadanej zóny s ďalším prvkom, to znamená porovnávame tieto dva prvky. Zistíme, že sa musia vymeniť, takže budeme mať 0, 1, 3. Potom porovnávame tú vymenenú jednotku s 0, zistíme, že výmena už nie je nutná, takže budeme mať zónu 0, 1, 3. Tu nastáva výmena. Tu sa nič nezmení. A ukážeme si to ešte na osmičke, takže chceme mať zónu usporiadanú zónu až po osmičku. Takže ideme od konca. Porovnáme trojku s osmičkou. Je to v poriadku. Takže nič sa nezmení. 0, 1, 3, 8. Myslím, že by malo byť jasné, ako ten algoritmus funguje. Môžeme sa vrátiť do vizualizera. Takže už ideme. Prečo sa na úvod vyberajú čísla 1.22? Jednoducho chceme tú usporiadanú zónu, ktorú tvorí na úvod jeden prvok, zväčšiť na dva prvky. 1 je menej ako 22, takže návratová hodnota bude až tu, minus jednotka. Návratová hodnota minus 1, takže tie dva prvky sa nebudú meniť. Teraz chceme rozšíriť tú zónu na celé pole, takže budeme porovnávať konečný prvok tej usporiadanej zóny s ďalším prvkom, čiže 22 s 15. Vidíme, ako sa postupne tie jednotlivé premenné menia, tak aby sme dostali 22 a 15. A už sme konečne zavolali tú našu funkciu 22.15. Tu dostaneme výsledok hneď na tom riadku 2 jednotku. To znamená, tieto dva prvky sa musia vymeniť. No a teraz vidíme, že ako dôjde k tej zmene. Takže máme 22 aj na indexe 1, aj na indexe 2. Ale vidíme, že tá 15 je tu zachovaná. Premennej element, čiže vlastne Pčku. Vďaka tomu môže teraz ten algoritmus porovnať jednotku s 15. Už
Logicky vidíme, že temp je 1, element 15 a nastáva to porovnávanie. 1 je menšie ako 15, takže my sa tu dostaneme až na riadku 4. A teraz ideme meniť pomocou tej funkcie aj prvky toho pola. A tu na riadku 19 sa zmení tá 22 na 15. Takže nakoniec máme to, čo sme potrebovali. 1, 15, 22. Toto bolo veľmi podrobné vysvetlenie toho, ako funguje funkcia sort. Myslím, že podobné video na YouTube nenájdete, ale toto nebudete používať v praxi. To len kvôli tomu, aby vás nemietlo to, že dočasne sa v tom triedenom poli objavujú rovnaké čísla. Dôvod vidíte tu. No ako som už povedal, tá triediaca funkcia nemusí vracať presne 1, 0, minus 1 musí vracať kladné a záporné čísla. Aj 0. A to si ukážeme teraz. Toto sa v praxi nepoužíva. No a teraz nám zostane iba pole, ktoré chceme utriediť. A teraz tú funkciu triediacu vytvoríme priamo v tej metóde. Takže pole, ideme triediť a použijeme šípkovú funkciu. Takže budeme mať dva argumenty A a B a budeme vracať rozdiel tých prvkov A minus B. Čo znamená, keď A bude menšie ako B, 1 minus 22 je minus 21. Vracia záporné číslo. Keď A bude väčšie ako B, napríklad tu, 22 minus 15, dostaneme kladné číslo. Pri rovnakých číslach by sme dostali samozrejme 0. Môžeme si to aj ukázať. Tak už vieme teraz, v akom poradí si bude ten algoritmus vyberať tie prvky, ktoré bude porovnávať. Tak chce rozšíriť tú zónu usporiadania na dva prvky, takže vyberie si prvky 1, 22. 1 minus 22 je minus 21, poradie sa nemení. Teraz chceme rozšíriť tú zónu usporiadania až na 3 prvky, takže porovnávame koncový prvok tej usporiadanej zóny s ďalším prvkom, čiže 22 s 15. 22 minus 15 je 7, poradie treba zmeniť. Tu máme dočasne tie dve rovnaké čísla, my už vieme prečo, že je tá 15 zachovaná premennej element. No a porovnávame 1, 15 minus 14, to znamená poradie už netreba meniť a vrátime tam tú 15.